Mesto Betlehem netreba zvlášť predstavovať. V krajinách s kresťanskou tradíciou je známe ako rodisko Ježiša Krista. Znamenia, odmietnutie aj pokora blížnych, nástrahy pre nasledovateľov. To sú prvé riadky Nového zákona, ktoré dávajú príbehu svätej rodiny hlboký význam. Nemožno sa preto čudovať, že scéna narodenia Ježiša Krista zaujala svoje miesto aj vo výtvarnom spracovaní témy a stala sa súčasťou európskej kultúry. Avšak aj hodnoty vyvíjajúce sa v priebehu storočí či tisícročí sú viacerými okolnostiami ohrozené. Je na nás, či dovolíme prieniku iných kultúr do našich tradícií v takej miere, že tie pôvodné zostanú len v našich spomienkach. V prípade betlehemárskej tvorby je toto riziko reálne. Osobnosti našich kresťanských tradícií, svätého Mikuláša z Myry a Ježiša Krista, atakoval v minulosti sovietský Dedo Mráz, no oveľa úspešnejší sa stal o niečo neskôr počin politického karikaturistu Tomasa Nasta Santa Claus. Veľmi rýchlo prekonal oceán a udomácnil sa na našich balkónoch, v obchodných domoch, televízii, reklamných letákoch. Po vzore spoločnosti Coca-Cola sa stal Santa Claus vychytenou propagačnou osobnosťou mnohých obchodných firiem v čase Vianoc. Po roku 1989 výroba Betlehemov u nás síce prežíva vlnu renesancie, ale umelecko-remeselný prejav sa drží viac menej štandardných výtvarných metód na spôsob prejavu našich otcov a dedov. Tradícia výroby sa tak stáva tradíciou, ktorá neprijíma charakter doby a tým aj identitu s rozvojom perspektívnym foriem remesla. Stagnácia, malá miera osobitého výtvarného vkladu a zanedbanie originálnych tvorivých možností v betlehemárskej tvorbe má oveľa väčšie zastúpenie, ako si dokážeme pripustiť. Vrcholným vzorom súčasných betlehemárov sa stal predovšetkým Třebechovický Betlehem, vytvorený rukami troch Jozefov, proboštu, kapuciána a Frimla, koncom 19. a začiatkom 20. storočia. Toto unikátne mechanické dielo s rozmermi 7x3x2 metre patrilo medzi najobdivovanejšie exponáty Československého pavilónu na výstave Expo 1967 v Montreali. Prezentácia betlehemárskej tvorby na prestížnom podujatí krajinou, v ktorej panoval hlboký socializmus, bola takmer neuveriteľná. Na Slovensku je pre betlehemárov vysokomotivačným počinom mechanický slovenský Betlehem Jozefa Pekaru v Rajeckej Lesnej s rozmermi 8,5x2,5x3 metre, zhotovený v polovici 90. rokov minulého storočia. Dielo obsahuje 300 postav, z ktorých polovica sa pohybuje. Na funkčnosť obsiahlej scény Betlehem využíva pohyb rozvedený z jedného zdroja. Betlehem je dotvorený scenériami zo života ľudu na kulise najvýznamnejších reprezentantov slovenskej architektúry. Spracovanie vychádza z konzervatívnych princípov tvorby. Stagnácia vývoja však bola v niektorých novodobých realizáciách porušená. Technologický postup nastal v oblasti spracovania materiálu strojným vybavením a nový rozmer sa do betlehemárskej tvorby dostal predovšetkým v podobe monumentality. Po realizácii monumentálneho Betlehema v záhradnej galérii Alojza Machaja v roku 2001 v Plaveckom štvrtku sa stáva túžba urobiť Betlehem čo najväčší vlastnou nejednému rezbárovi na Slovensku aj v Česku. Vrcholným počinom sa stal najväčší Betlehem na svete Jiřího Halousku so 154 postavami v mierne nadživotnej veľkosti. Postavy s veľkosťou až do výšky 2,4 metra však nie sú ani v tvorbe iných autorov výnimočné. Zostáva dodať poznámku, že veľkosť sa pre tvorcov stala tak silnou motiváciou, že všetky ostatné meradlá často majú druhoradú úlohu. Realizácia projektu Záhorácko-slovácky Betlehem obce Kátov a Strednej školy lesníckej a rybárskej v Bzenci nie je najrozmerovo, ale je výnimočná v iných parametroch. Projekt podporuje zamestnanosť, vzdelávanie, tradície, rozvoj a družobné vzťahy regiónov. Žiaci 3. a 4. ročníka odboru Umelecko-remeselné spracovanie dreva zo Strednej školy lesníckej a rybárskej v Bzenci sa spočiatku opatrne zapracovávali do tvorivého diania. Účelom projektu nebolo len zhotovenie diela, ale aj monitoring výukového procesu a implementácia nových tvorivých možností. Výsledkom je aj bilancia stavu reálnych schopností žiakov.
Kladne možno zhodnotiť záujem o prácu s exotickými drevinami, precízne opracovanie povrchov, práce na strojoch a konštrukčné práce. Betlem vznikol aplikáciou pracovných postupov, ako je rezanie, hobľovanie, brúsenie, vŕtanie, dyhovanie, sústruženie, leštenie, lepenie a tmelenie. Tieto vedomosti získali žiaci síce v priebehu bežnej výučby, ale v projekte prišlo k ich zhodnoteniu formou tímovej práce. Náročnosť projektu je ukrytá práve v konštrukčnej časti a vzájomných väzbách jednotlivých úkonov. Pozrime sa bližšie na konštrukčné riešenie práce. Časti betlému sú zhotovené z preglejok, prevažne hrúbky 18 mm. Vplyv na pevnosť však nemá len základný plošný materiál, ale aj jeho vzájomné pospájanie do výsledného celku. Kolíkové a lepené spoje, kovové vzpery a rohové výstuže, plošný výplňový materiál a potiahnutie povrchu kôrov cez polyuretánové expanzívne lepidlo dávajú práci nielen väčšiu pevnosť, ale aj väčší kvalitatívny efekt. Na výrobu betlehému bolo použitých až 24 druhov drevín. Niektoré bežné, ako napríklad lipa, javor, orech, dub, jaseň, slivka či hruška. Okrem toho to však boli aj menej známe alebo exotické dreviny, napríklad masarando, venge, čremcha, zingana či sofora japonská. Okrem toho sa pracovalo aj so subfosílnym dubom. Základná doska betlehema je zhotovená z vodoodolnej preglejky. Povrch figúr je brúsený s nanesenou ochrannou vrstvou lazúr, použitých viacero výrobkov. Povrch skrine je krytý brúsenou kôrou lipy, horná a bočná časť, dubu, čelná spodná plocha a čerešne, vyvýšenina dotykového panela. Scéna je krytá polikarbonátovou priehľadnou platňou hrúbky 5 mm s obojstrannou UV ochranou. Základné rozmery diela sú výška 3000 mm s hviezdou kométou viac ako 3500 mm, šírka 1250 a hĺbka 300 mm. Scéna betlému je spracovávaná s prihliadnutím k zaužívaným pravidlám skladby a kompozície. Centrálna časť je zónou pokoja s minimum pohybov. Rozloženie ostatných figúr je na pomyselnej špirále smerom od centra deja. Pohyby figúr v tomto segmente scény sú obmedzené na pohyby hlav a rúk. Najdynamickejší pohyb vykonáva koleso, na ktorom sú tri štylizované figúry anielov. Veľkosť anielov je neporovnateľne menšia ako veľkosť ostatných figúr, čím je plošnej scéne daný dojem perspektívy a tým aj hĺbky. Aj keď zámerom bolo použitie viacerých druhov drevín s presne stanoveným počtom už pred začatím projektu, výber konkrétnych druhov bol urobený až pri realizácii diela z dôvodu dosiahnutia želanej farebnosti scény. Pohyb figúr je zabezpečený remeňovými prevodmi z asynchronného motora. Uloženie hriadeľov je v klzkých a guľôčkových ložiskách. Remenice sú vyhotovené z vodoodolného preglejkového materiálu a ostatné pohybové časti sú zhotovené z osilónu, medi, hliníku a ocele. Betlehem je vybavený zosilňovačom a reproduktormi o výkone 2x100 W, kapacitným priemyselným dotykovým displejom, LED diódovým osvetlením, motorom a prevodmi. Funkcie riadi programovateľný logický automat podľa užívateľského nastavenia, podľa príkazov cez displej alebo diaľkové ovládanie. Prevádzková teplota okolia sa môže pohybovať v rozsahu minus 20 až plus 60 stupňov Celzia a realizácia znesie aj prevádzku vo vonkajšom prostredí. Tu je však nutné brať v úvahu aj podstatne skoršie celkové opotrebenie, pretože zimné obdobie je predsa len extrémnejšie. Realizácia bude používaná na verejné prezentácie, preto použité komponenty spĺňajú podmienky pre bezpečnú prevádzku a samozrejmosťou je revízna správa a návod na použitie. Medzi prednosti záhorácko-slováckého betlehema patrí jeho skladnosť a prenosnosť. Zloženie a rozloženie zvládnu dve osoby a prevoz na iné miesto sa dá vykonať s jedným dodávkovým vozidlom. Len v prvom mesiaci po zhotovení bude betlehem inštalovaný na troch miestach.
obecnom úrade v Kátove, strednej škole lesníckej a rybárskej v Bzenci a v kostole svätého Imricha v Kátove. Aj keď sa komponenty, z ktorých realizácia pozostáva, dajú uzamknúť v demontovanom stave, Betlehem bude s najväčšou pravdepodobnosťou atrakciou aj mimo obdobia Vianoc. A prečo nie, veď informačný panel môže poskytnúť aj širšie informácie o obci, partneroch a iných aktivitách obce Kátov, čím sa stáva realizácia viac účelovou. Projekt realizovala obec Kátov so svojím cezhraničným partnerom, strednou školou lesníckou a rybárskou v Bzenci. K realizácii bol použitý finančný príspevok z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Na projekte sa podieľal aj Trenčiansky samosprávny kraj prostredníctvom rozvojovej sekcie úradu a regionálna rozvojová agentúra v Skalici. Autorský výtvarný návrh a technické riešenie navrhol a zrealizoval Andrej Irša, ktorý bol zároveň lektorom vo výukovej časti projektu. Hlavným partnerom projektu je obec Kátov a jeho štatutár, starostka obce Terézia Kučerová. Cezhraničným partnerom je Stredná škola lesnícka a rybárska v Bzenci a jej štatutár, riaditeľ školy Miroslav Miesíček. Na zhotovení diela sa podieľali títo žiaci školy. Tretí ročník Jan Benda, Jakub Drábek, Jakub Páleníček, Tomáš Baďura, Radka Repová, Lukáš Kozár, Jiří Kadlček, Marek Káňa, Jaroslav Sporiš, Libor Zaoral, Petr Hoviezák a Martin Bravenec. Štvrtý ročník Patrik Vžečonko, František Liška, Kristýna Kavková, Libor Popelka, Miroslav Ovečka a Lukáš Kundrata. Realizačná fáza projektu Záhorácko-slovácky Betlehem bola ukončená 1. decembra 2010 na obecnom úrade v Kátove záverečnou konferenciou a prezentáciou diela za účasti participujúcich strán, médií, občanov obce Kátov a návštevníkov. Betlehem bol oficiálne predstavený aj v Strednej škole lesníckej a rybárskej v Bzenci v rámci Dňa otvorených dverí 17. decembra 2010. Zároveň riaditeľ školy a starostka Kátova odovzdali certifikáty všetkým študentom, ktorí sa podieľali na výrobe Betlehema.